Súkromná základná umelecká škola Delhira 30 vymyslela počas koronakrízy prvý ročník online súťaže pod názvom Modrý svet očami umenia. Našou prioritou bolo, aby sme niečo vytvorili, niečo pozitívne pre deti a mládež. Tá hlavná myšlienka bola niečo ukázať, čo dokáže dieťa vytvoriť vlastným myslením a vlastnou kreativitou a vlastným umeleckým zážitkom. Malo by to byť taký motivátor, hlavne pre pedagogov aj pre žiakov v tejto koronovej dobe. A myslím si, že to vyšlo, lebo nám prišlo veľmi veľa príspevkov. Súťaž prebiehala v štyroch základných odboroch – literárno-dramatický, hudobný, výtvarný a tanečný. Zapojiť sa do súťaže mohli žiaci či jednotlivé školy. Do tejto našej súťaže sa zapojilo celé Slovensko cez Nitru, Žilinu, aj Prešov, aj Košice. Súťažných príspevkov bolo 605 a 72 škôl sa zapojilo. Chcela by som poďakovať aj bardejovským školám, ktoré sa zapojili, a to konkrétne Základná škola Vimbark, Materská škola Vimbark, potom Cirkevná základná škola Svätej Faustíny Dlhá Lúka a z okresu sa zapojili Základná škola s Materskou školou Rokitov, Základná škola Janovce a Základná škola Smilno. Aké výhry získali súťažiaci a na čo sa môžu tešiť? Neplatilo sa za to nič, žiaden štartovný poplatok, ale zase naopak mohli veľa získať. Teda výhercovia alebo tí ocenení, ktoré mali ceny poroty alebo ostatné ceny, získajú vecné ceny v podobe kníh alebo víťazné poháre, medaile. Už vieme teraz, že určite pripravíme druhý ročník tejto súťaže. Vinčujem na šťastie, na zdravie, na ten nový rok, že by ste ešte dočekali toho ďalšieho nového roka. To vám vinčujem.